Aj tento rok si v Partizánskom uctili pamiatku padlých hrdinov v Slovenskom národnom povstaní. Na spomienkovom stretnutí sa 23. augusta zišiel primátor Jozef Božik spolu s poslancami mestského zastupiteľstva a občianskou verejnosťou. Je potrebné, aby sme nielen mestskými oslavami na námestí Slovenského národného povstania, ale pri všetkých pamätníkoch sa v jeden deň zastavili a krátko spomienkovou akciou si pripomenuli obete tých, ktorí padli v Slovenskom národnom povstaní, tých, ktorí bojovali za slobodu, demokraciu a obnovenie národnej štátnosti. Veniec ako symbol vďaky a úcty položili pri pomníku padlých v Slovenskom národnom povstaní v Malých Bieliciach. Hold tým, ktorí padli pri obrane našej vlasti, vzdali aj pri pamätníku Slovenského národného povstania pri areáli bývalých závodov. Neobišli ani pamätné miesto vyzbrojovania povstalcov v mestskej časti Šimonovany. Tí, ktorí boli ochotní bojovať v Slovenskom národnom povstaní a boli ochotní zomierať, nebojovali preto, že chceli pamätníky, nebojovali preto, aby si vybojovali nejaké spoločenské uznanie alebo nejaké príplatky, bojovali preto, lebo to považovali za svoju morálnu povinnosť, lebo chceli chrániť svoje rodiny, svojich blízkych a chceli pre svoj národ vybojovať slobodu. Pietný akt kladenia vencov prítomní završili pri pomníku popravy 35 partizánov, známom tiež ako Dolný pomník.